Prievidzi sú dva typy zariadení, v ktorých môžu bezpristrešní občania nájsť pomoc a strechu nad hlavou. Nezisková organizácia Harmonia, zriadená mestom, prevádzkuje útulok a charita Dom svätého Vincenta Noclaháreň. Rozdiel medzi tými zariadeniami je hlavne ten, že útulok už je taký záväznejší, je tam to miesto pre klienta vlastne také viazané. A väčšinou tie útulky fungujú tak, že tí klienti počas dňa niekam odchádzajú, či už riešiť svoju sociálnu situáciu, alebo niektorí aj do práce. Kapacita útulku je 41 lôžok. V prípade mimoriadnej potreby v zimných mesiacoch je možné ju zvýšiť. V posledných rokoch sa však takáto potreba nevyskytla. Sú tam aj mamičky s deťmi, ktoré sa tam ocitli tiež kvôli nejakej životnej situácii, a potom sú tam ľudia bez domova, ktorí či už majú exekúcie, alebo rodinné problémy, alebo nejaké iné. Čiže tam máme tú kapacitu hlavne v zime plnú, ale teda celoročne je to zariadenie využívané. V útulku sú stanovené poplatky v zmysle všeobecne záväzného nariadenia od 1 do 3 eur za deň v závislosti od príjmu klienta. V zimných mesiacoch iba na núdzové prenocovanie funguje nízkoprahová nocľaháreň. Nahradila stany, ktoré svojho času stavala samospráva ako riešenie pre bezdomovcov počas tuhých mrazov. Čiže tieto krízové obdobia, kedy tie klimatické podmienky sú nepríjemné, tak tie nemusíme takto preklenúť. Nocľaháreň je k dispozícii každý deň vrátane víkendov aj sviatkov od 19. hodiny večer do 7. hodiny ráno. Má kapacitu 20 miest, v prípade potreby ju vie charita rozšíriť o ďalších 5 miest. Nočnú službu ako dozor tu robia dobrovoľníci. Samozrejme, ľudia bez domova majú rôzne životné osudy a niektorí sa bránia využívať tie zariadenia, ale už keď sú tie teploty vonkajšie nízke, tak aj oni vlastne prichádzajú do tých zariadení a využívajú ich. Charita okrem nocľahárne celoročne prevádzkuje výdaj stravy. Zásadou je, aby človek v núdzi dostal denne aspoň jedno teplé jedlo. Máme vlastne jednu firmu, ktorá nám pravidelne darováva polievky. Máme tam zamestnaného kuchára, ktorý pripravuje jedlo. Počet klientov, ktorí sa v charite prestravujú, sa každoročne zvyšuje. Denne charita poskytuje jedlo 30 až 50 ľuďom. Službu využívajú nielen bezdomovci, ale aj tí, ktorí sa ocitli v zlej sociálnej situácii. Teplé jedlo dostanú za symbolický poplatok nielen počas pracovných dní, ale i v sobotu a v nedeľu. Robíme to vďaka dobrovoľníkom. A vlastne môžeme aj pozvať Prievidžanov, keby chceli urobiť nejaký dobrý skutok, aby nám prišli pomôcť ako dobrovoľníci s týmto výdajom stravy cez víkendy. Veľmi dobre funguje spolupráca s potravinovou bankou, vďaka ktorej je dostatočný prísun potravín s končiacou dobou spotreby zo supermarketov. Pri tom našom počte klientov niekedy je viac tých potravín, ako my operatívne dokážeme využiť. Obyvatelia môžu pomôcť najmä poskytnutím trvanlivých potravín, polotovarov, teplého oblečenia, hlavne ponožiek, spodnej bielizne, čiapok, rukavíc, diek a podobne. Charita preberá veci v pracovné dni v čase od 8 do 12 hodiny.